Zaujíma vás, čo neprekvapilo ministra obrany? Nás takisto. A preto ideme naživo live s našim skvelým reportérom Jánom Petrovičom. Janko, tak čo ministra neprekvapilo? Ministra obrany prekvapilo, že jeho... Nemáš vypnutý mikrofón? Celý deň ho mám vypnutý. Asi hej. Tak čo ministra obrany neprekvapilo? Ministra obrany prekvapilo, že jeho bývalý podriadený mu nepovedal výhrady z očí v oči, kým pracoval na ministerstve. Janko, asi ma nie je počuť, ale ja sa pýtam, čo ministra neprekvapilo? Ministra obrany prekvapilo, že jeho bývalý podriadený mu výhrady nepovedal z očí v oči, kým bol na ministerstve. Nadýchni sa, oblizni sa. Tak, a teraz mi povedz, čo ho neprekvapilo? Ministra obrany prekvapilo, že jeho bývalý podriadený mu výhrady nepovedal z očí v oči, kým bol na ministerstve. Teraz ho chce požiadať, aby mu... Ministra prekvapilo, že jeho bývalý podriadený... Neprekvapilo, ale radšej sa rozlúč a odíď. Ján Petrovič, Slovenská televízia.